Vítajte pri sledovaní podcastu Erasmus plus Inšpirácie. Dnešnú epizódu sme pre vás uvarili na tému ľudské práva, vzdelávanie a práca s mládežou, ale aj veľký host, na ktorého sme čakali dlho, a ním je Amnesty International. Zastupovať ho bude Julian Vrábel, ktorý je môjim hosťom. Vítam ťa, ahoj. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A Julian, pôvodne študent učiteľského smeru, už takmer 3 roky pôsobí v slovenskej pobočke medzinárodnej ľudskoprávnej organizácie Amnesty International na pozícii koordinátora vzdelávania k ľudským právam. Okrem toho bol už aj účastníkom, vedúcim slovenských skupín aj odborných poradcov a riešiteľov rôznych národných a medzinárodných Erasmus projektov v oblasti občianskej participácie a aktivizmu, práv LGBTI plus ľudí a učenie sa rôznych taktík a metód v neformálnom vzdelávaní. A taktiež mnohých Erasmus mobilít, vzdelávaní a tak ďalej. Takže na správnom mieste host. Ahoj ešte raz. Dobrý deň, ďakujem. Čiže tie 3 roky sme spomínali v Amnesty International, ale v neziskovom sektore a neformálnom vzdelávaní tam sa pohybuješ vlastne od čias vysokej školy. Áno. Čomu si sa venoval na tej vysokej škole, o čo išlo? V podstate tá nejaká moja aktivita v sektore vyvinula sa z mojej nejakej tej identity. To znamená, že tým, že som súčasťou LGBT plus community, queer community, tak som mal nejakú potrebu niečo možno tej spoločnosti robiť inak. A tá vysoká škola mi priniesla taký moment, že som z malej dediny, idem do veľkého mesta, môžem si možno niečo také možno aj viacej dovoliť. A mal som potrebu, alebo som cítil potrebu, že v tej Bratislave sú nejaké bary, a kde sa ľudia akože stretávajú, ale mňa moc nebavili také nočné parties, ja som nebol taký ten typ človeka, takže ja som potreboval nejakú viac, dajme tomu, stimuláciu intelektuálnu na univerzite, takže tam sme založili študentský spolok na Filozofickej fakulte a potom už odtiaľ sa to ťahlo ďalej do ďalších smerov. Ozaj, ktorú dedinu budeme pozdravovať? Poluvsie. Dobre, tak Rádske Teplice. Všetkým babkám máme z tejto dediny. Budeme púšťať tento podcast z miestny rozhlas, obecný. Dúfam. OK, a ako teda prišlo potom na tej ceste u teba Amnesty International? V podstate veľká značka od 60. rokov, celosvetová, asi najznámejšia ľudskoprávna organizácia. V tvojom príbehu sa kedy objavila? V mojom príbehu sa objavila vlastne... Asi to trošku smutne začnem, ale teda po útoku na tepláreň, ktorý bol v roku 22, tam vlastne v podstate moji kamaráti trošku tam do toho boli zainteresovaní v tomto momente. A potom mal som potrebu robiť niečo iné, než byť v práci toho učiteľa. Ja som už v tom momente učil na jednej škole v Karlovke a tedy som si povedal, že tak asi budem potrebovať niečo trošku iné v tom období. Tak okrem tej nejakej participácie na protestoch a vývoja v nejakých tých zlepšeniach právnej situácie, som našiel ponuku v Amnesty a som sa prihlásil, akorát dali človeka vlastne na koordináciu alebo na človeka, ktorý by spravoval v podstate tieto ľudské práva alebo vzdelávanie k ľudským právam na školách. A mal som nejaké credentials už z minulosti aj z tej participácie na tých iných Erasmoch, aj vzdelávateľských nejakých skúseností školiteľských, tak to mi tak sadlo celkom. A Amnesty International, mne to príde také, že má to veľmi podobné niečo s Erasmus, lebo keď povieš Erasmus, každý to pozná, všetci to poznajú. A keď ideš do hĺbky a sa pýtaš, dobre, a že čo ten Erasmus ponúka, čo robí, tak potom sú takí ľudia, že a potom to my vysvetľujeme v podcaste. To Amnesty International, čo si môže predstaviť pod pojmom ľudskoprávna organizácia? Možno aj, že kedy vznikla, kde? A čomu sa hlavne venuje prioritne? Tak v krátkosti taká história vlastne Amnesty vznikla v roku 1961, to si už vlastne aj spomínal. A kedy vlastne Peter Benenson, taký človek, ktorý si prečítal článok v časopise o portugalských 2 študentoch, ktorí boli v podstate myslím, že boli zabasnutí za nejaké prejavy náboženské. A on si povedal, že to sa mu nepáčilo, tak povedal si, že idem niečo s tým spraviť a začal písať v podstate listy vláde a postupne sa to takto šírilo. V prvé roky vlastne Amnesty riešila iba takéto prípady nespravodlivo väznených ľudí vo väzeniach po celom svete.
a až neskôr vlastne v takých 90. rokoch sa začali venovať všeobecnejšie tým ľudským možno právam. Získali vlastne prístup do OSN ako nejaký pomocný orgán, mohli im tam radiť, aj do európskeho vlastne nejakého dialógu sa dostali. A tým pádom sa dobrovoľníkov brali navyše do tej svojej organizácie a tak dneska z nej je vlastne jedna z tých najväčších. Zbiera ľudí zhruba zo 150 krajín, je nás okolo 10 miliónov ľudí dohromady. Wow. V tom celom akoby, teraz nemyslím, že sú všetci platení, ale máme akože dobrovoľníctvo tam samozrejme rátam. A potom na Slovensku tá pobočka vznikla vlastne, keď vznikla Slovenská republika 1994, rok neskôr a nadväzovala vlastne na vznik aj v Českej republike, lebo tam bol vlastne proces s Václavom Havlom, to bol taký tiež veľký prípad, ktorý Amnesty riešila v tej dobe. A tak sme teraz po 30-25 rokoch tu sedím. A tá činnosť Amnesty International, ja mám pravidelne, mi chodia maily od vás, lebo proste som sa takto rozhodol. Vy keď sa rozhodnete, tak aj vám budú chodiť pekné maily. A tam, keď to začalo, aj keď ja som tiež tak nabehol na to, že toto by som asi mal sledovať, toto chcem vedieť, že čo sa akurát deje a čo rieši Amnesty International, tak stále prišiel taký mail a tam bolo, že píšeme listy. Mňa vždycky zaujímalo, že aká je vlastne tá práca, lebo vás si môže ľahko niekto predstaviť ako nejakú právnickú kanceláriu, ktorá robí nejaké poradenstvo, ale asi to nefunguje tak, že niekto má problém ako tí dvaja študenti a zdvihnú telefón a že taká vec, potrebovali by sme trošku pichnúť, asi to takto nefunguje. Je to tak, vlastne, aj keď chodím na školy, tak rozprávam, oni sa tak pýtajú, že my povieme, že sme najväčšia ľudskoprávna organizácia, tamto slovo je to právne. Sú pobočky vo svete, ktoré majú nejakých právnikov a môžu robiť nejakú litigáciu právnickú. Je to ale v malej forme a väčšinou je to v nejakom zástupe, že nejaká iná spoločnosť alebo nejaká právnická kancelária v zástupe Amnesty ide niečo robiť, ale my nemáme žiadne takéto v podstate pomôcky alebo takéto nejakých ľudí, ktorí riešia práve zastupovanie na úradoch alebo riešia nejaké právnické veci. Ľudskoprávne skôr znamená, že sa venujeme ľudským právam a potom znamená, že sa snažíme, aby ľudia mohli žiť dôstojne, lebo keď má človek naplnené tie ľudské práva, ako to my chápeme z deklarácie všeobecných ľudských práv, tak vtedy môže žiť dôstojný život. A o to sa my snažíme dosiahnuť, aby tí ľudia po celom svete z akéhokoľvek prostredia, akékoľvek národnosti, akákoľvek identita mohli žiť naozaj dôstojným životom. Ty si spomínal, že aj dobrovoľníci sú napríklad súčasťou Amnesty International, teda neplatení. Ako to je? Môžem ja byť súčasťou Amnesty International? Môžu byť oni, naši poslucháči a sledovatelia? Ako to funguje? Kto sa môže stať súčasťou tej rodiny ľudí, ktorí chcú takto pomáhať? Je to úplne otvorené. Máme v podstate takú líniu, že chceme sa viacej decentralizovať. Vlastne teraz pôsobíme hlavne v Bratislave. Nejaká bunka teraz vzniká, myslím, aj v Trnave. Kedysi dávnejšie boli bunky aj v Banskej Bystrici, hlavne z vysokoškolských študentov. Momentálne teda fungujeme hlavne v tej Bratislave, ale naozaj je to otvorené akémukoľvek veku, akémukoľvek povolaniu. Ak má človek voľný čas, zaujímajú ho ľudské práva, chce nejakým spôsobom byť v tom procese občianskej participácie alebo boja za nejakú demokraciu, tak dvere sú úplne otvorené, máme porady, môžu vlastne k nám chodiť aj potom aj jesť, kebyže chcú, to im tiež ponúkame. Wow, we have cookies. Presne tak. Takže áno, sme otvorení úplne všetkým ľuďom. No ako viete vy vytvoriť ten tlak? Ja som spomínal to písanie listov a v tej prvotnej fáze som si vravel, že tak, keď je nejaký diktátor niekde a že teraz, že my budeme písať tak strašne veľa listov, až ho to začne otravovať, alebo aká je tá forma tlaku, ktorú vie vyvinúť Amnesty International napríklad v krajinách, ktoré nie sú úplne demokratické, deje sa tam niečo, čo nie je úplne takým našim európskym kostolným poriadkom, alebo aj vo všeobecnosti, ako keď vnímame nejaké ľudské práva. Ako vy viete dosiahnuť nejakú zmenu? Ako viete zatlačiť? To je dobrá otázka, pretože keď si predstavíme naozaj ľudí ako z Európy, že píšu listy nejakému ambasadorovi alebo nejakému premiérovi do Afriky, tak možno tam nevidia ten prienik, že ako je to možné, ale vlastne treba si uvedomiť, že ten aktivizmus alebo tá občianská participácia je vlastne aj o tom uvedomení si alebo o tom zvedľovaní si tých problémov po celom svete
A čím viac ľudí o nejakom probléme môže vedieť, tak tým väčšia šanca, že ten problém sa dokáže nejakým spôsobom vyriešiť alebo vynútiť k lepšiemu, že sa nejaká tá situácia sa zlepší tým ľuďom. To znamená, že áno, je tam ten prvok tej nejakej administratívnej záťaže. Ak ten list, je ich veľa celého sveta, si teraz zober, že vlastne to je aktivita, ktorá prebieha počas 5 mesiacov na školách. Rôzne iniciatívy, organizácie si robia tieto akcie, že si sadnú, píšu si listy. Teraz sa to v jeden moment zhrnie dohromady a po jednom sa tam tie listy posielajú. To znamená, že ak tá kancelária alebo tá ambasáda alebo nejaký premiér majú nastavené tie štruktúry tak, že ten list musia prijať, otvoriť, zaevidovať, dať tam číslo. Je to taký nejaký spôsob nátlaku. Zároveň aj v dobe možno tých sociálnych sietí, tak apelujeme na to, aby už robili aj fotky, napríklad tagovali tých ľudí vlastne na Instagrame, na Twitteri. Okay. Sú tie rôzne spôsoby, ako vlastne ten nátlak sa môže spraviť. A týmto nátlakom a týmito aktivitami po celom svete vlastne to povedomie o tom, že v nejakej krajine je jeden človek, ktorý má nejaký problém, alebo je uväznený, alebo niečo, že o tom budú vedieť zrazu milióny ľudí, tak to má to ten veľký efekt. A druhá vec, čo k tomu určite patrí, aj to, že ten človek dostáva tú spätnú väzbu od toho sveta, že aha, pozrite sa na mňa, celý svet ma vidí, vníma ma, počuje môj príbeh a chce, aby sa vyriešil. Čiže toto je takú nejakú mentálnu možno pomoc aj tej rodine, aj tomu človeku. Keď si začal hovoriť o tých listoch, ako ich tam otvárajú, že im ich strašne veľa prichádza. Teraz bude hovoriť mileniálovi. Ja som si okamžite predstavil scénu z Harry Potter jednotky, keď tým komínom začali lietať tie listy strikovi Vernonovi, že Harry teda by mal nastúpiť na školu. No takže asi niečo obdobné. Hej? Už je to tak evidentné. Aj jednak, že sú spropagovaní tí ľudia, ktorí trpia, ale v podstate sú nejako na taký nejaký akože mediálny pranier vynesení aj tí ľudia, ktorí sú možno za to zodpovední, alebo vedia z tejto veci urobiť zmenu. Že jednoducho už niekedy nevedia cuvnúť a musia z toho aj oni s nejakou cťou vyključkovať. Ako je to s vašou prácou? Ona sa fokusuje viac na to, čo sa deje v zahraničí, alebo vy mapujete aj kritické situácie vo vzťahu ľudských práv na Slovensku? Hej, lebo viem, že je to medzinárodná organizácia, ale vy ste na Slovensku, slovenská pobočka, takže či vy riešite len Slovensko, alebo vy sa snažíte Slovákom práve že ukázať príbehy tam zvonku, že ľudia niekde trpia? Ako to je? V tom lepšom prípade je to nejaká kombinácia viacerých. Je určite dôležité povedať, že tým, že sme medzinárodná organizácia a máme nejakú centrálu v Londýne, napríklad je to naša centrála, ktorá spravuje možno financie, rozdeľuje potom do rôznych sekcií podľa potreby a toho, ako funguje tá sekcia v tej jednotlivej krajine. Vytvárajú sa stratégie na rôzne časové obdobia podľa toho, aká je situácia vo svete, politická, ja neviem, aké sú problémy ekonomické, nejaké vojnové konflikty, čokoľvek, čo sa vo svete deje, aký je problém. Kde vidíme, že ten zásah amnesty je vhodný a dôležitý. Tá stratégia sa potom spoločne odkomunikuje na nejakých fórach, ktoré fakt majú záber, že môže aj človek zo Slovenska vlastne povedať, že toto je veľký problém na Slovensku. Bolo by dobre, keby teraz amnesty v iných krajinách sa na tento prípad zamerali a urobili nejaký tlak aj cez vaše ambasády, cez ambasády vlastne v tých krajinách. Čiže je dôležité to vnímať aj cez tú prizmu toho, že sme naozaj ako keby jedna organizácia, riešime tie problémy spoločne, ale zdá sa na druhej strane, určite je dôležité povedať, že veľa ľudí, keď sa riešia tie prípady práve zo zahraničia, tak je niekedy možno pre Slovákov a Slovenky ťažko si to predstaviť, že ako má možno nejaký problém. A to je tá otázka, ako vysvetľujete slovenskému publiku, že problém niekde v Gane alebo v Hongkongu sa môže týkať aj ich? Je to napríklad keď si zaujímavé národný štát, akože Ghana, Slovensko, my sme v tom poli napríklad medzinárodnej nejakej sféry vplyvu, dosť na tom, sme taký malý žralok, hej, v tej globálnom ponímaní. A tým, že sa udržiava nejaký ten medzinárodný poriadok, tak aj tie malé štáty, ktoré by v prípade nejakých mocenských zmien ostali na pospas osudu tým väčším krajinám, tak ten poriadok to sa snaží korigovať. Hej, že ak tá malá krajina bude schopná udržať sa, ak my tie veľké krajiny budú schopné tiež tú krajinu podporiť alebo
tej právnej proste nejaké rámce dodržiavať, tak tým pádom aj oni budú chránení, teda tie malé krajiny. Takže to je ten nejaký jeden z tých prvkov, ktoré sa snažíme povedať, že áno, je dôležité, aby sme dodržiavali, alebo aby sme vedeli, že aj niekde v Ghane sa niečo deje, lebo ak sa to tam poruší, tak čo ak náhodou niekedy neskôr, tým, že sme aj my Slováci celkom malá ryba, tak sa tam to môže aj nám budeme tiež nejakú pomoc potom od tých iných krajín potrebovať v tom nejakom merítku celosvetovom. Ako si myslíš, že sa zmenila práca Amnesty International tým, že vznikla Európska únia, alebo teda rozvinula sa, lebo 61. rok, toto ešte nebol teda taký ten úplne úspešný príbeh, ako poznáme dneska s tými všetkými, napríklad aj programom Erasmus+, ktorý už slávil krásnych 35 rokov, tuším. Aký je ten rozdiel možno v práci, čo vidíš ty, že tá Európska únia, aký tomu dala rozmer, že teraz je tu nejaký obrovský priestor, ktorý si sám definoval, že bude dodržiavať a dohliadať na to, aby sa v tých členských štátoch dodržiavali základné ľudské práva a slobody. O čo to je iné? Ja by som povedal, že aj tým, že sme vlastne v tom jednom celku tej Európskej únie a združujeme tie krajiny dohromady, prúdi tam oveľa jednoduchší ten prienik medzi tým ľudským kapitálom, že my môžeme cestovať oveľa jednoduchšie do tých iných krajín, a zároveň si môžeme tým pádom vymieňať skúsenosti. Tak toto si myslím, že je jeden z tých najdôležitejších asi prvkov, čo ja môžem vnímať, že tá práca oveľa sa viacej dokázala globalizovať, a tým pádom nám zjednodušiť aj tú komunikáciu, zjednodušiť nám vlastne tú skúsenosť aj tých vlastne expertíz navzájom, takže toto je jedna z vecí, ktorá určite podľa mňa je asi najdôležitejšia. Môže sa zdať, že to Amnesty International, alebo z pohľadu takého hrdého Európana, ktorý si myslí, že teda ja už žijem v tej západnej civilizovanej časti sveta, že ako keby tá vaša práca mala kontrolovať nejakú, hej, že povieme, že Afriku alebo podobne, hej, alebo Bielorusko. Ale treba asi povedať, že je dôležité, že aj v tých krajinách, ktoré sa považujú za etalón nejakej morálky a ľudskoprávneho zaobchádzania s ľuďmi, že aj tam môže dochádzať k veciam. Neviem, sú také prípady, že Nemecko, Švédsko, že fakt, že v týchto krajinách sa niečo stane, kde vyrobíte nejakú intervenciu? Určite. Treba určite povedať, že ľudské práva sa porušujú každým dňom aj v štátoch, ktoré sa považujú za tie, ako si už presne povedal, tie etalóny, tie nejaké demokracie alebo tých nejakých západných hodnôt, čo to často počúvame. A ono to vychádza vlastne z tej filozofie tých ľudských práv, pretože často je tam tá kritika vlastne, ktorá má rôzne aspekty, napríklad ako si spomínal, že napríklad západ a východ, hej, že aj západná Európa a východná Európa má svoje nejaké problémy, hej, že napríklad sa vám môže stať, že keď vidíte z východu pracovať do Anglicka alebo Holandska, tak tiež majú istý aký odstup tí ľudia voči nám ako východoeurópanom, majú tam nejaké predsudky možno z minulých dôb. Taktiež tam sú tie boje medzi tým, že keď chceme slobodu slova, tak OK, ale teraz niekto má slobodu slova možno v tom náboženstve a myslí si, že sekularizmus je problém. Hej? Takže tam sú strašne, tam dokážu byť také, ako to povedať, taká bitka takých dvoch svetov vždycky. Čiže toto je tiež zaujímavé vlastne aj pri tej filozofii ľudských práv, pretože sa často aj hovorí ešte, že o ľudských právach sa nediskutuje, to je taká často formulácia, ktorá sa hovorí, ale keď sa to tak spätne pozrieme, tak práve tou diskusiou nejakým spôsobom sme k tým nejakým základným právam došli a tou diskusiou ešte tie nejaké možno nové práva, ktoré vznikajú s nástupom internetu alebo so sociálnymi sieťami, tak sú možno nejaké nové, ktoré budeme potrebovať, napríklad právo na internet. Majú ho mať všetci, alebo je to nevýhoda vlastne vo vzdelávaní. Čiže je tam strašne takých aspektov, ktoré z toho vychádzajú. No. Medzi ďalšie vaše činnosti, teda okrem toho nejakého spoločenského nátlaku a jednak aj monitoringu v podstate toho, čo sa deje vo svete, je vzdelávanie. Dokonca vy ste mali, aj budete ešte mať projekt v rámci programu Erasmus+. Bol zameraný práve na vzdelávanie. Volal sa Ľudské práva na dlani. Tak trošičku o tomto. Jednak na začiatok možno to mňa prekvapilo, že taká veľká organizácia, ktorá funguje dlhšie ako program Erasmus+, že si zažiadala a dostala. A som ani nevedel, že vlastne taká veľká medzinárodná organizácia má možnosť dostať nejaký projekt cez program Erasmus+. Ako to funguje? Keď príde taký veľký hráč, tak
tak s poklonou, alebo to je úplne jedno, keď sa vybavuje projekt cez program Erasmus+, že to nehľadia na to, že vy ste tu 60 rokov nejaká ľudskoprávna organizácia. Ono to vychádza aj z toho, že napríklad, keď sa na to pozrieme právne, že čo vlastne sme právnicky ako Amnesty je, tak stále sme nezisková organizácia. Čiže vlastne môžeme byť zapojení do týchto rôznych aktivít. Ale ako si presne povedal, že tým, že sme možno máme nejakú tú nálepku, že sme najväčšia a najskúsenejšia a neviem čo, že sa venujeme tým ľudským právam, tak zároveň je tam aj taká istá, myslím, zodpovednosť a solidárnosť práve voči tomu, že pokiaľ vidíme, že napríklad je veľký nátlak, alebo vidíme, že je veľká konkurencia z tých iných organizácií, ktoré možno vieme, že majú problémy aj na základe nejakej situácie politické, dajme tomu, tak sa do toho nemusíme až tak hrnúť. Že my na tom nie sme až tak úplne, že závislí na tom ako keby financovaní. Ale teda pokiaľ si myslíme, že máme nejaký banger projekt, alebo že chceme to naozaj využiť na to vzdelávanie, pretože keď chodíme po školách, tak vidíme, aké sú tie možno potreby, tak zároveň vieme to možno lepšie nejako aplikovať, tak do toho ideme a to bol vlastne prípad tých ľudských práv na dlani, že tá skúsenosť moja aj mojich kolegov a kolegyň do vzdelávania a zo stretávania sa s tými učiteľmi na tých školách a z tých ich potrieb, ktoré oni mali v rámci toho nejakého strachu, že nevedia ako o tých ľudských právach hovoriť. Povedzme si možno na rovinu, že nie vždy na tých školách tá príprava na takéto témy, ktoré sú naozaj obsiahlé, hej, že vy sa vyučujete za učiteľa a učiteľku, ktorý má vedieť ten svoj akoby predmet, ale zároveň by mal teraz byť expertom na ďalšie typy rôznych iných problémov, ktoré samé o sebe sú naozaj obrovské na nejaké riešenie. Takže aj z tých ich potrieb vlastne vzniklo to, že OK, tak chcú metodiky, cítia sa samé, tak možno skúsme vymyslieť nejakú kombináciu, čo ich bude viacej prepájať, že ak na jednej škole je nejaký jeden učiteľ, na druhej škole ďalší, v Česku sme sa spojili so kolegami z Amnesty, tak tam možno bude nejaký iný presun tých informácií a expertízy medzi Českom a Slovenskom. Čiže toto bol nejaký ten možno aj zámer toho, prečo sme išli do toho projektu. Tá samotná realizácia, lebo teraz vieme, že fokus bol na učiteľov, ale v podstate na decka, lebo veď o to ide, nie? O tom je celá tá podstata. Ako to vyzeralo? Vy ste sa snažili napríklad čo najviac škôl v rámci Slovenska, alebo to bola jedna škola, na ktorú ste sa fokusovali v rámci projektu Ľudské práva na dlani. Ako tá realizácia prebiehala? My tým, že už fungujeme dlhšie, takže máme nejaké kontakty na školy, ktoré pravidelne si objednávajú naše workshopy. Čiže prvotný fokus vlastne išiel na tieto školy, lebo už sme vedeli nejaké dáta od nich. Mali sme nejaké skúsenosti, už sme niečo rozprávali a cez tie ich prvotné dáta, tých ich prvotných potrieb sme potom sa snažili robiť open call na ďalšie školy, ktoré sú v našich newsletteroch. Či by ich takáto ponuka nejakým spôsobom vedela zaujať tým, že sa budú stretávať s inými učiteľmi, že budú cestovať do Česka, z Česka nasledujú na Slovensko, učitelia, bude to ročný program, budú môcť dostať dokonca ešte nejaké financie za tú ich prácu v rámci toho projektu, tak to bol ten prvotný, hej, tak to potom prebiehalo, hej. A bude to nejaký follow-up, alebo to je uzavretá kapitola, že raz ste skúsili ten Erasmus+, alebo idete ďalej? Chcete nadviazať na ten prvý, ktorý sa volal Ľudské práva na dlani? Bude dvojka? Bude pokračovanie určite. Tým, že vznikol z toho web ľudské práva.online. A myslím, že takto je teraz, neviem. Myslím, že to je takto. Skúsia, nevidú. Chat GPT im podľa mňa veľmi poradí. Presne. Tak to vzniklo, to existuje. Učiteľia tam môžu stále prispievať so svojimi metodikami, ktoré napíšu. Tým sa, keby tie skúsenosti zdieľajú. Zároveň existuje česká stránka, ktorá má podobné materiály, ale oni už si idú svojou nejakou vlastnou cestou. A teraz ten nejaký, taká tá nadstavba má i byť, že zoberieme ešte ďalšiu krajinu k nám, aby to malo taký ten medzinárodnejší rozmer, lebo Česko-Slovensko sa len tie kultúrne nejaké a jazykové bariéry nie sú také veľké, ale chceme do toho pridať ešte jednu krajinu zahraničnú, tiež cez Amnesty vlastne oddelenie vzdelávania. A spolu s týmito troma krajinami budeme o tom pracovať na nejakom menšom, na inovácii vlastne, ako ten web môžeme inovovať cez možno nástroje AI nejakým spôsobom, ale tak by to bolo bezpečné. Čiže nájsť nejaké etické rozmery toho AI vlastne v tom samotnom vzdelávaní. Čiže to je taký nejaký náš rozmer, ktorým sa chceme v podstate vydať.
No a tým, že máte predpokladám, že už je ukončený tie ľudské práva na dlani, ten je ukončený. Čo ste zistili na tých školách? Aká je tá atmosféra, jednak ohľadom tejto témy, jednak u učiteľov a u žiakov? Lebo u učiteľov je zaujímavé to, že tam môžu byť učitelia, nie že môžu, sú v našom veku, hej, že mileniáli. Potom už je taký prelom, lebo už môžu prísť aj nejaký 26-27 ročný možno, čo už je od nás výrazne mladšie. A potom sú tam staré školy, ľudia, ktorí môžu mať 60, niektorí to ťahajú možno aj do 70. Ako sa tam generačne, aký je rozdiel pri pohľade na ľudské práva? Toto bolo veľmi pre nás, myslím, šokujúce zistenie, pretože do toho projektu sa zapojila skupina ľudí naozaj od tých, ako si povedal, od tých mladých učiteľov až po 60-ročné, 70-ročné učiteľky. Že naozaj, a to nebolo, že jedna, to boli tam, ten pomer toho rozdielného toho tých vekových hraníc bol naozaj rovnaký. Že tá snaha vlastne tých učiteľov sa inovovať z toho pohľadu z tých starších učiteľov tam bola obrovská. Zároveň ten pohľad z tej mladšej generácie bol taký, že ja niečo tuším, niečo mi na tom systéme vadí a chcem sa dozvedieť niečo viacej. Čiže zaujímavý tam bol ten rozmer medzi tými generáciami, ale nebolo to také, že to nevnímali, alebo že to nechceli rozobrať, alebo že sa toho báli. Skôr tam bol ten rozmer toho, že chceli niečo nové skúsiť vo svojom živote. A čo študenti? Ako oni vnímajú tú tému ľudských práv? Teraz už, ak hovoríme o študentoch, a teraz neviem, či hovoríme vysoké školy, stredné školy, alebo... Stredné, aj základné, ale mali sme aj z materskej školy, aj z vysokej školy sme mali jednu učiteľku, takže bolo to, že veľký... Tak tá stredná a základná je zaujímavá, lebo tam už ideme v podstate aj do generácie alfa, keďže aj Gen Zčka úplne teraz preskočíme. Tam decka to ako vnímajú? To už je pre nich niečo ako internet, že úplne že ľudské práva sú samozrejmosť, alebo tiež ste zistili, že sú tam diery a nie je to téma, s ktorou by sa nejako extra rozprávali doma a v školách? Je tam viacero rozmerov z tohto pohľadu tých študentov. Ten slovník ľudských práv, tým, že už dlho akoby existuje v rámci tej Európskej únie aj vďaka sociálnym sieťam sa naozaj veľmi rozšíril. Oni si uvedomujú, že ten koncept ľudských práv existujú, s čím oni nesúhlasia, alebo kde oni vidia ten problém, je tá vymáhateľnosť. Že stále sa rozprávame akože o ľudských právach, že treba niečo dodržovať, ale keď už sa príde k nejakému problému a už vidíme, že, ja neviem, bavíme sa o nejakej segregácii, hej, vo vzdelávaní, tak aj keď už je nejaký rozsudok z toho Európskeho súdu pre ľudské práva, že Slovensko porušuje nejaké deklarácie alebo svoje záväzky, tak nevidíme tam tu nejakú veľmi silnú nápravu a oni si to uvedomujú. Nie je možno práve cez tú segregáciu, to som dal ako príklad, ale naozaj cez tie iné nejaké aspekty ekonomiky, diskriminácie. Takže už to berú skôr tak, že existuje to, ale na čo to vlastne funguje. Že keď nevidíme žiadne akoby výsledky alebo zmeny. Čiže toto je jeden aspekt, ktorý nejaká časť ľudí vlastne vníma. Druhá časť, samozrejme, im to môže byť, že im to je jedno, že sa to počujú to prvýkrát, tam sú takí, to musíme s tým rátať. A ešte je tam tretia skupina ľudí, ktorá si skôr myslí, že tie ľudské práva nejakým spôsobom sú dobré, že sú. To začína zle. Sú dobré, že sú, ale ani oni v ňom nevedia zmysel. OK. Hej, že je tam ale nechcem to znelo úplne že pesimisticky, lebo boli tam aj určite študáci, ktorí v tie práva veria a vidia v ňom zmysel a že to je niečo, čo je naozaj potrebné sa o tom baviť, ale z tej skúsenosti zatiaľ, čo sme zažili, tak je to naozaj skôr tak pol na pol s miernym náklonom do toho negatívnejšieho. No a tým skupinám, ktoré si spomínal, ako im teraz nechcem to povedať zase tak, hej, keby si bol podomový predajca, ale ako im predávaš to Amnesty International? Teraz idem sa pozrieť na nejaké také, že najväčšie úspechy za tých možno 60 rokov, čo je taká taký najväčší prípad alebo najväčšia kauza, do ktorej sa oprelo Amnesty International. A vy, keď vlastne hovoríte o svojej práci, tak vždycky to spomeniete ako taký najväčší highlight, že toto sa nám podarilo a toto zatiaľ možno ani nič neprekonalo z toho, čo sme že toto je fakt dobrý kúsok. Toto je tiež zaujímavé, pretože keď rozprávame o tých nejakých prípadoch, ktoré sú celosvetové, napríklad o tom, ako sme sa zariadili za to, aby trest smrti bol odstranený vlastne z nejakých zákonov v krajinách sveta, to nejako tých ľudí možno až tak netrápi.
čo zaujímavejšie vlastne je, že ich trápi skôr ten nejaký prípad, keď vidia toho človeka. Že ak im poviem, že Rocky Myers napríklad v Amerike bol odsudený na trest smrti, 25 rokov čakal na to, že dostane injekciu, lebo tam boli nejaké prieťahy so zákonmi a nakoniec vďaka tomu celému tlaku 20-ročnému bol prepustený a teda ten trest smrti mu nebol udelený, tak to je niečo, čo dokáže viacej rezonovať vlastne v tých... Čiže s tou ľudskou tvárou si to potrebujú spojiť. Ľudská tvár je tam dôležitá, áno. A preto vlastne funguje to písanie na konkrétnych ľudí, hej, že je človek, vidíme nejaký problém, spravodlivosť treba vyriešiť, tak vtedy to funguje. Keď sa bavíme všeobecne, tak to moc nefunguje. Ale to asi nie je len pri vašej práci. V mnohých prácach je to veľmi podobné. Ľudia si to jednoducho potrebujú zvizualizovať. Potrebujú príbeh. A preto živá knižnica, napríklad storytelling. Áno, napríklad. Pozdravujem Jelen Motlov. No a potom, keď hovoríme o tom najúspešnejšom prípade, treba povedať asi aj to B, že nevždy to znamená, možno v hollywoodských filmoch áno, hej, že teda si to ľudia predstavujú, že asi nejaké komando nabehne a to človeka vytiahne z toho väzenia niekde z zlej postsovietskej krajiny a už je dobré, ale ono to veľakrát takto nekončí, že tam nie je definitívne, že a už je dobre, už Amnesty môže odísť, tento človek už je zachránený. Čiže čo väčšinou znamená tá zmena a kedy boli prípady, keď proste to nevyšlo? My často hovoríme, že najväčším našim zlyhaním je to, keď musíme na niečo reagovať. Že keď sme nedokázali akoby tú spoločnosť zmeniť tak, že ten nejaký problém už nechce riešiť. Napríklad, poviem to na jednom konkrétnom príklade, interrupcia na Slovensku napríklad. Je to niečo, čo je nejakým spôsobom dané, máme tam nejaké pravidlá, ktoré považujeme za, dajme tomu, nastavené teraz dobre. A každého pol roka príde nejaká zmena alebo nejaký zákon, ktorý to chce zhoršiť alebo upraviť k horšiemu. A vtedy musíme nastúpiť a namiesto toho, aby sme sa venovali nejakému zlepšeniu, tak musíme udržovať to status quo, ktoré funguje. Čiže toto my považujeme za taký neúspech, ktorý sa často opakuje vlastne aj napríklad na Slovensku. A čo znamená ten úspech? Lebo teraz som vravel, že ideálne by bolo, keby ten človek už bol zachránený a roll the credits, išli by titulky dole, ale väčšinou čo znamená to, že sa vám podarilo urobiť ten tlak vo výsledku pre toho človeka napríklad, že je nejaký príbeh, napríklad vo väznici, veľmi zle zaobchádzanie. Čo znamená to, že ste to dokázali? Najlepším určite výstupom je, keď ten človek bude prepustený, to je ten ideálny prípad, ale veľakrát naozaj ide aj o to, že ten tlak dokáže spôsobiť to, že sa mu tá situácia v tom väzení zlepší. Môže ten človek napríklad mať problémy s inzulínom a nechce mu dať inzulín alebo nejaké lieky, tak ten tlak spôsobí to, že dostane aspoň nejakú tú dobrú zdravotnú starostlivosť. Alebo dostane prístup k telefonátu, zavolať si domov rodine, alebo dostane prístup k tomu, aby mohli ísť do posilky alebo čítať si nejaké knihy. Čiže aj takáto malá vec v podstate pre nás znamená úspech, pretože tomu človeku dávame aspoň nejakú nádej a ten človek potom môže ďalej veriť, že toto je ten prvý krok k tomu, že sa nakoniec z toho väzenia dostane von. Možno aj preto ľudia nevždy vnímajú tú prácu Amnesty International ako niečo prelomové, lebo to sú také bežné veci, ktoré ľudia, ktorí nezapasia o tie ľudské práva, ich berú, že to je samozrejmosť, veď ísť do posilky, však zoberiem tašku a keď sa mi chce, tak idem. Keď si zavolám, tak si zavolám, ale v tých priestoroch napríklad nejakého krutého väzenia je to fakt, že luxus. Áno. To je určite pravda. Ale môžeme sa určite baviť aj o takých veciach, ako dlhým našim cieľom bolo napríklad zmeniť definíciu znásilnenia vlastne na Slovensku. To je tiež nejaký jeden z možno z tých viacej neúspechov než úspechov, pretože tá kampaň zdá sa na politiku, na parlament nefunguje až tak, ako by sme chceli. Takže preto napríklad sme zmenili stratégiu, kde sme sa zamerali skôr práve na tie školy a mladých ľudí. Keďže nám to nejde cez tú politiku, tak dúfame, že tých mladých informujeme a že potom neskôr, keď vyrastú, budú chcieť byť na úrovni politikov, alebo keď budú chcieť, alebo sa niečo takové stane, už budú informovaní a budú chcieť oni sami tú zmenu, až budú vidieť, ako dosiahnu napríklad. Ten tlak vyjde priamo zo spoločnosti, nie z jednej organizácie. Tak. A to je možno aj tá ďalšia vec a ten aspekt Amnesty International, že vy ste síce po celom svete a robíte bohumilú činnosť, v podstate ľudia vám fandia,
málo kto si myslím, že príčetný vám nefandí, ale akože tie establishmenty v krajinách, a teraz hovoríme aj tých, ktoré si o sebe myslia, že sú etalon tej demokracie, ani tie vás až tak veľmi radi nemajú, no lebo ich kontrolujete v podstate, veľakrát im aj vytknete aj tým najdemokratickejším z najdemokratickejších. Aký je ten vzťah k establishmentom v rámci vlastne celého sveta? Je rozdielný. Určite to, že naša existencia v tých krajinách, kde môžeme byť, je nejakým prejavom naozaj tomu vyššiemu stupňu tej demokracie, ako to môžeme nazvať, že štáty, ktoré si vážia vlastne tú spoločnosť demokratickú, tak sa neboja tej kritiky vlastne, neboja sa toho, že nejakým spôsobom je tu niekto, komu vadí nejaká politika, ktorú si presadili alebo ktorú robia. Na druhej strane sú krajiny napríklad, kde sme kedysi pôsobili, ale zmenou toho režimu alebo zmenou toho systému politického sme museli opustiť tú krajinu, respektíve sme boli vyhnaní. Napríklad vlastne typickým príkladom je Rusko v roku 22, vlastne krátko po invázii na Ukrajinu, tak vtedy nás tým, že sme ho kritizovali veľmi, tak nás vlastne nechceli, nás vyhnali. Potom o 3 roky neskôr nás dali tiež na zoznam ako keby nevyhovujúcich organizácií. Ale zároveň určite aj krajiny niektoré v Afrike sú príkladom, že nás odtiaľ dali preč, alebo juho-východnej Ázie. Myslíš si, že tá téma ľudských práv, dodržiavanie ľudských práv a aj celkový taký monitoring sa môže zlepšiť tým, že mladí ľudia vo veľkej miere majú možnosť, aspoň teda v rámci európskeho priestoru, cez mobility a cez program Erasmus+, veľa cestovať, spoznávať aj iných študentov, ktorí možno inak pozerajú práve na túto tému. Vieš si predstaviť tam nejaký prienik, že aj tie mobility a tá možnosť alebo dobrovoľničiť do veľkej miery ako keby boostuje tú tému ľudských práv, bez toho, aby ste vy nejak cieľene im to vtlkali tým mladým ľuďom do hlav. Určite. A myslím, že ja osobne som si to zažil na vlastnej koži, tým, že som cestoval vlastne pomocou Erasmu do Slovenska, do Anglicka, do Holandska, kde som spoznal práve ľudí aj z iných krajín sveta, tým, že vlastne tá migrácia v tých západnejších častí Európy je oveľa prevalentnejšia a zároveň aj tie univerzity berú viacej ľudí aj z tých krajín afrických alebo azijských, či už to je akýkoľvek dôvod vojny alebo ekonomická situácia, tak aj práve cez spoznanie týchto ľudí a toho, ako oni vnímajú napríklad Európu, hej, že veľakrát si možno myslíme, že tým, že oni k nám prídu, takže to je akoby nejaká konečná cesta a oni sa tu tešia z toho, že tu môžu byť. A tam vlastne spoznávame, že veľa tých ľuďoch naozaj to nie je o tom, že oni sú tu radi, oni by boli veľmi radi, by boli napríklad doma, ale sú nejaké prvky ekonomické, sú nejaké politiky aj európske, aj americké, však to je veľký hráč, aj ruské, čínske, dajme tomu, že ktoré robia veci, ktoré ich prinútia odísť. Keby nemuseli, tak neodídu. A vtedy človek možno začne trošku inak rozmýšľať nad tým svetom. Teda aspoň ja som to tak mal, u mňa tak bolo. Takže súhlasím s tým, že to vie to zmeniť pohľad určite. Rozmýšľal som dlho, ako ukončiť dobre a vhodne epizódu jednak tebou, ale jednak aj z Amnesty International. Ale ty si to teraz sám vlastne povedal, si povedal, že to nie je konečná cesta. Filozofia na konci a môžeš sa zamyslieť a môžeš povedať, čo len chceš. Amnesty International robí to, čo robí, veď o tom sme sa vlastne rozprávali. Kedy nastane ten ideálny stav? Existuje vôbec aj vo vašej predstave Amnesty International nejaký stav, kedy by ste si povedali, že misia je hotová, už nás netreba, rozpúšťame, už je to tak dobre, že vlastne celý zmysel Amnesty International pominul. Hej, toto je veľmi silná otázka a myslím, že dostáva asi mnoho organizácií, ktoré vznikajú z nejakého dôvodu, hej, že vznikli z niečoho, čo vlastne chcú vyriešiť. Ja si myslím, že tým, že sme sociálne tvory a že vždy je tu niekto, kto bude sa snažiť možno obmedziť alebo využiť iných ľudí, pokiaľ tá spoločnosť nebude tak nastavená, že bude si dôverovať navzájom a že bude tam mať, bude si veriť a bude súdržná a bude sa podporovať navzájom, tak vždy bude nutné, aby sa títo ľudia, alebo aby existovali ľudia, ktorí budú tú, dajme tomu, moc alebo nerovnosti, ktoré tam budú medzi tými ľuďmi vznikať tým, že sme ľudia, tak kým sme ľuďmi, tak myslím, že bude to vždycké amnesty.
Kiež by ste už nemali žiadnu robotu, ale verím, že ešte bude naozaj veľa a veľa šťastia v nej. Aj my vás budeme sledovať, čo robíte. Každopádne Julián Vrábel, koordinátor vzdelávania k ľudským právam v rámci Amnesty International, ktorý boli našim hosťom. Ďakujem ti pekne. Verím, že o vás ešte budeme počuť. Ďakujem, Maja. Dovidenia. A ďakujem, že ste sledovali. Budeme sa počuť a vidieť v ďalšej epizóde podcastu Erasmus plus inšpirácie.